Produkovateľi jablukov mali úspešný rok i zrodzelo im veľa vecej jak v loni, keď bol podlý rok, ale teraz neznajú, co robiť so zúrožajem. Rusi majú svoje jabluka, ta od našich produkovateľov i to len veľkých odkupujú len pokus. Mali produkovateľe na veľké trgovišća nemajú prechodnosť i musia sa znachodiť za predaj po mizernej ceni. Tako sme volali všade hladnjači polni, jak izvoza navodno nie za Rusiju i takže sami ne znamo, co budeme. A preto sú ešte nepooberaní, bo už počal október, hej? Pa nie pooberajem, to nam jeden čas dosta lajdari, to ti željeni. Čekali smo da mali što dobiju u farbi i tak smo dakle postavali gdje mali červenu farbu pa da nadojdu. To ti smo kraše pooberali, ostalo tak doli, to ti da še pozberaju. I takže sme gotovi za zoberanjem. A toto ste už pooberali, gdje to pošlo? Pa nije pošlo nigdje, doma stoji. Doma? Doma, hej. A tu olalje je chladzalňa, nemohli ste probovať položiť do tej chladzalni? Pa nie može, oni svoje nemaju za zakladu. Polni su. Pa takže sme pitali, ali i oni iznajmili hladnjaču, pa odniesli do šidu, da še čuva. Kto nema chladzalňu ani dajaký druhý prostor za čuvanie, jablúka muši predávať. Opadané plody industrie odkupuje za 5 dinari. Takže veľi mali produkovateľe lebo u tratoch, lebo na nuli. Toti, co ich môžu začúvať po žimu, môžu še nás dávať skús väčšej ceny, bo še rachuje, že i Rusi počnú uvožiť z našho jablúka u väčších količestvoch, poneže svoje potedy pojadza.